V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milovaní bratia a sestry, milé pani starostky, pán starosta, všetci milí hostia, všetci milovníci prírody a aj tohto miesta, kláštoriska. Srdečne vás tu vítam a zvlášť dnes chcem medzi nami privítať bývalého alebo niekdajšieho pána farára z Harichoviec, dnes pána dekana v Ružomberku, Dušana Partela. Vítaj medzi nami a prajem ti, aby si mal pekný taký aj zážitok z prírody a aj hlboký duchovný zážitok. Vítaj srdečne. Milí duchovní otcovia, drahí bratia a sestry, rozreteľnosť to zariadila tak, že som dnes tu a veľmi som sa tešil, lebo toto miesto je zvláštne, výnimočné v lone prírody a keď bolo ťažko, tak človek tu vždy mohol vybehnúť a nájsť spokoj. Práve tu na tomto premodlenom mieste. Pán Boh nám dáva, jedna je stvorenie, príroda a druhá je Božie slovo. Dnes vás tak pozývam, poďme z obidvoch čítať. Určite ste si priniesli rôzne úmysly na toto sväté miesto, ktoré ste si vyniesli a chceme tak znovu sa tak postaviť za Krista, ísť, kráčať s ním, byť mu vernosť, neodísť od neho. Pán Ježiš sa pýta v Evaníliu, aj vy chcete odísť? Nie, lebo ty si syn živého Boha. Aj keď mnohým veciam nechápeme, nerozumieme v živote, alebo v tajomstvách liturgie, kresťanstva, ale vieme, že Boh je stále pri nás. Na začiatku slávenia Najsvätejšej obeti uznajme svoje hriechy, aby sme s čistým srdcom mohli pristúpiť k stolu Božieho slova a prijímať Ježišovo telo. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja veľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých,